Заградkáre, ktorí mali odrosnutú šalatu i blitvu i boli porihtaní za oberania a nemali možliwości zohrívať ju, tak pretrpeli veľkú škodu. Так що случило і нашому собеседникові у Сирігу. Нівський шпанатизм. Šicok špinat na polju mi vymarznul. Nie celkom, list se vymarzlo, tam musím čekať jar, že by vyroslo nové. Todu zavartim prežil, ali je ešte za oberanie, bude až o 2 týždni. Špinat mám ešte u jednym plasteniku, ktorý som skoro pooberal. Ostalo ešte jedno oberanie za nedzeľový pijac i već musím čekať to tu. Blitva na polju mi tiž stradala, da treba čekať jar, a šalati u plasteniku niž ne chybi, bo bola zakryta s agrilom, jak i špinat, ali ona malje mdzeše z listočka, a čujem, že vymarzla šitskim tim, ktorí mali už zarezanie a nedohrivali plasteniki. Živna haba napravila dosť škody i ceny švižej željenjavi po pijacoch už počali nahlo rosnúť.